Čaute ľudia, ja som Noida a dneska si prvýkrát zahráme Brawl Arena Game Mode. Dneska sme tu aj spoločne s Matiskom. a ideme na to. Takže let's go. Na to nie je dobrá. Máš Kenjiho, máš vzať Kenjiho. Tak si ho mala ty. Ja si dám Spajka, ja musím Spajku nezabudím. Tebo. Máme nejaké byla. Budeš slabý. No, Najlepšie na toto Kenji. čo je? Piny? Dobre. Vidíš, že potom ty máš také power upy, ako to bude, že keď niekoho zabiješ, tak to máš power up. Komu ten Renu vystrašil ten druh? Bola. Aleluja. No. Chápem, že Ty musíš ničiť tieto večičky, ale chápeš? Ja som za teba zomrel. Ja som za tebe zomrel. Ja som za tebe zomrel. Oh no. La policia, no. Keby to splačil tak miliónkrát. Bro, ja to nenávidím. Aby som to s ním nehrala, som to skúsil. No ja. To čo robíš? Prečo nehráš? Bro! Kamo nám tu ničia taberku a si tu si na mobile. Si hrozný. Naša taberka máš 10 sekúnd. My sme prehrali? Čo? To tak rýchlo, kamo to si... Nejdeme to užívať, chápeš? No, dobre. Ľudia, čaute, bolo to hrozné. Je to hrozný game mode, no. Čo vám My sa poviem? tu nemôžeme s matkom.